My sme s veľkým rešpektom pristupovali k tomuto zápase. Prvý počas sme boli pod sústavným tlakom, pomohol nám gól do šatne. Obrazy sa nezmenili, v druhom počase domáci veľmi dobrý v postupnom útoku, v kombinačnej hre silný na lopte. My sme bojovali a nehrali a vyhrali so šťastím. Všetci vedia, že ten hradský kader opustilo 6 hráčov, ktorí bojovali o tie body v jeseni a my sme ich museli nahradiť. Ale k zápasu, naozaj k tomu mústvu ja nemám čo vytknúť. My sme hrali dobre, dominovali sme, vytvárali sme si šance, tie sme nepremenili. Super, bol dobre na nás pripravený, hral defenzívne na breakové situácie. Tá jedna im vyšla do šatne, to im veľmi pomohlo. A naopak my sme sa snažili naozaj urobiť niečo s výsledkom do druhého polčasu, ale tá snaha bola veľká. Chýbalo možno trošku viac šťastia alebo dôrazu, viac kvality v zakončení, ťažko povedať. Dnes jednoducho mal som pocit, že to je ten blbec zápas, kedy by sme ten gól nestrelili ani ak by sa hralo 120 minút. Takže superovi samozrejme gratulujem k bodom a my sa musíme pozbierať a dať sa čím skôr dokopy, lebo čaká nás množstvo náročných zápasov v rýchlom slede. Súťaž je natlačená do 2 mesiacov, čo si tiež myslím, že nie je celkom šťastný variant, ale pre všetkých rovnaké podmienky a my už musíme hľadiť dopredu. Ako myslím si, že tí noví hráči zapadli do zostavy slušne. My sme pred týždňom hrali v podstate v tomto zložení prvýkrát ako dnes, takže to mužstvo, kým si úplne sadne, tak si myslím, že to chvíľu potrvá, ale môžem povedať určite, že nikto herne nesklamal v tomto zápase a určite každý jeden hráč, ktorý dostal šancu, urobil maximum. Žiaľ, nevyšlo to dnes.